Vidíte, spájka bola úplne rozstavená, ale drôt nebol potínovaný bez ohľadu na to, aký veľký tlak sa používa spájkovačkou. Spájka sa nedá integrovať do drôtu film na drôte, čo sťažuje integráciu spájky. Vyskúšajte túto spájkovaciu pastu. Spájkovaciu pastu stačí naniesť na drôt a potom jemne pritlačiť spájkovačku a odsávanie spájky sa okamžite začlení do drôtu. Účinok spájkovania je veľmi dobrý. Môžete sa opýtať, či kolofónia nepomáha aj pri zváraní. Prečo sa teda kolofónia nelepí na zvárací povrch? Ani kolofónia, ani spájka sa nedajú tesne spojiť s povrchom zvárania a efekt nie je vôbec dobrý. Problém falošného spájkovania je veľmi vážny a spájka odpadne, ako náhle ju zdvihnete. Vyskúšajte spájkovaciu pastu, len pred spájkovaním naneste na spájkovaciu plochu trochu spájkovacej pasty. Pomocou spájkovacej pasty je možné ihneď úspešne zvárať kovové časti, ktoré sa pôvodne nedali zvárať. Zvárací efekt je po vyčistení veľmi dobrý, spájkované spoje budú lesklé a pevné a nebudú padať, nech ste akokoľvek tvrdo oškávatých. Mimochodom, keď sa batéria nedá spájkovať kolofóniou, môžete použiť aj spájkovaciu pastu. Takto sa dá ľahko pocínovať a spájkovať, aj keď potrebujete pridať drôtik, pocínovať a prilepiť ho jednoducho. Stačí ho jemne pretrieť a hneď bude svetlý. Pomocou spájkovacej pasty je spájkovanie veľmi pevné a neopadáva bez ohľadu na to, ako ho ťaháte. Priatelia v núdzi môžu kliknúť na odkaz v ľavom dolnom rohu.